Ahojte, milé nevesty, žení si a ďalší diváci. Ak ešte hľadáte dodávateľov na vašu svadbu, navštívte stránku svadbasnami.sk, kde nás všetkých nájdete a nachádza sa tam aj formulár, pomocou ktorého zistíte, kto z nás má váš termín ešte voľný. Ďakujeme za vašu priazeň, pohodlne sa usadte a užívajte. Dokonca som mal takú svadbu, ktorá bola na dvoch miestach po 250 ľudí. Čiže bola strana nevesty, strana ženicha a proste sa len pendlovalo z jednej dediny do druhej. Príde farba luxusu, ktorej my hovoríme, to je tá fialová. A potom mi z toho lezú rôzne mimoni doma. Nikdy to nezoberú farárovi. Proste. Tak. Jemu vždy nechajú tú jeho hodinu. Áno. To sa ale ani... mne z mojej ukroja hoci kedy lietali tam už aj, aj stoličky pomaly a peste a tak som zobral kameru a odišiel som. Máme tu skvelého uh, hostia, Martin Molnár. Čaute. Opäť ja, Peter Debnár, DJ Cooper. A, a ja, Luboš, Luboš Borík. Ahojte. Luboš Borík. Stále dobre nalade. Sami. Konečne som podaril dostať, čo som už prosil. 3-4 roka, že áno, cháni, že prosím že mohol by som, mohol by áno, som. Jeden nie... z hostí z ďaleka, má tak, to sem uh, adam, aj 12 minút. Mám to sem 12 minút a tak konečne. Teda, Zasekaný bol. Nechal som prednosť teda, ostatným a čo ma iné mrzí, že som už nestihol ten castingový gauč, ktorý tu bol. Ale je to oveľa lepšie že... takto, keď tu sedíš v trenkách, nie? nie vieš, to... už nemusíš riešiť, nemusíš rieš, nemusíš rieš, aké kvety si dáš. Je tu teplúčko. Aj takže... Teraz môžeme mať nohy v lavóroch. <laughs> a ďakujeme za úvodnú psúku a štandardná klasická otázka, aby sa každý nejakým spôsobom tak uviedol, povedal niečo, čo to o sebe a tak, odkiaľ si, skade si, prečo si a... Tak, ako moje si meno sa... teda už bolo povedané. Pochádzam z nových zámkov, čo je teda momentálne očúriam túto kúsoček, takže dohodíme kamienkom. Tak z polovice sa snažím teda učiť. Teda ako som učiteľ. A myslím si, že z tej druhej polovice teda svadomný kameraman, asi tých 14 rokov to už bude, čo sa tomuto podstate venujem. Ako som sa k tomu dostal? Nebol to tvoj plán v detstve? Uh, že asi to... plán detstve to nebol. Určite to nebol ani plán mojej dospelosti. Ale zvykne sa hovoriť, že <kým> rodičia alebo alebo otcovia zvyknú meniť trajektóriu života svojich synov, tak sa to hovorí, či? No, niekedy sa to stáva. Tak sa to niekedy stáva. Tak môj prípad je asi presne to, čo som povedal, <hým> že jeden pekný deň, keď som še študoval na vysokej škole v Nitre, pre mňa prišiel otec aj s mamou, teda na aute, aby sa nemuseli ísť vlakom domov, tak som sadol do auta a otec ma privítal teda tým, že kúpil som ti Kúpil som ti kameru. A tak na ňo, že načo mi bola kamera, nie? Že budeš chodiť pre mňa natáčať svadby. Tak aby som to dal teraz do obrazu. V podstate môj otec sa tomuto venuje ešte stále. A nejakých vyše 30 rokov. Takže on už v tej dobe naplno s týmto fungoval, mal nejaké to meno vybudované a tak asi si povedal, že, že treba toho ešte viac stihnúť za tú jednu sobotu. Tak sa rozhodol, že vlastne kúpime kameru a Oboznámil ma s týmto, týmto svojim plánom, takže bol som z toho najprv prekvapený, pretože ja som to nejako veľmi v tej dobe pred tými 14 -tými rokmi nejako veľmi nesledoval, tak ako vedel som, že točí svadby, občas som si niečo pozrel, ale nebolo to asi vtedy to, čo by som chcel. Ale môžiť. nie si s tým negatívne poznačený? Oh. Uh to musím ja si, musí ja posúdiť kompetentne, uh, alebo tí, čo ma poznajú. Ja si tak zvážne, vieš? Nie, nie, nie. Tak, uh, dúfam, že ma to nepoznačilo. Ja, som, ja to, ja, to, tak vnímam, že nepoznačilo ma to. Ale a keď ma to nejako poznačilo, myslím si, že len v tom pozitívnom zmysle. Lebo zo začiatku to nebolo to práve orechové asi, čo som chcel. A tak uh, som sa nejako do toho dostal. Áno, človek uh, tým časom začal nad tým trošku že premýšľať, že nerobil to, nerobil to všetko tak ako stroj, hej, lebo tie svadby kedysi boli boli tak podľa na jedno kopyto, keď sa to vtedy robilo, v tých rokoch proste kameraman prišiel, náhral nevesta, ako sa oblieka, zatočila sa s tými svojimi šatami, spravil záber dole, obliekla sa, dola záber, hore, býma už bola oblečená, hej, že toto bol ten najväčší, alebo teda ten, ten super efekt, ktorý sa teda robil a tie svadby, podľa mňa, boli v tej dobe na jedno kopito. Aspoň to, čo sa nahrávalo. Ja som to aspoň tak bral, hej. A myslím si, že ten zlom uh, ukázať niečo iné, možno prišiel až keď... Ja to vnímam aspoň tak, keď prišli na scénu zrkadlovky. Aspoň ja to tak vidím, že ty možno tí kameramani začali viac asi vymýšľať. A som mi to prišlo tak, že začalo to byť také viac tvorivé. A... A... Dovtedy sa točilo... ja som čo... ešte... To, vhs už no, ne, ja, ja, si vhs pamätám si ešte, keď napríklad otec chodil nahrávať, tak tedy ešte boli veľké kamery, Panasonic MS4, MS5, veľká kazeta, hej, tej super vhs čo bol ešte v tej dome. Ja som začal robiť už na mini DV-čka, ktoré možno ešte doteraz niekto si mi nahrával, teda s nimi funguje. Čiže to už bolo zase niečo lepšie. Ale už digitálne to bolo teda. Áno. Takže ja som začal už v podstate pracovať s takouto kamerou. Tiež to nebolo, v porovnaní s tým, čo používame dnes, ja som bol zo niekde inde, ale tak na tú dobu to boli, to boli ako super kamery. Hej, vtedy taká kamerka stála 100 tisíc korún, čo dneska, keď si vypočítame len eurá, inflácia a všetko, tak to máš, neviem, koľko, možno 5 tisíc eur, 6 na tú dobu, to 100 tisíc korun bol obrovský peniaze, Takže vtedy to boli tiež ako obrovské pálky a to som mal kameru, ktorá bola ešte z tých lacnejších, Otec mal rádovo za 100 tisíce na tú dobu, takže to boli fakt akože veľké pecky, no a tak tam, áno, boli nejaké rozdiely, samozrejme v obraze, kto to videl, ale myslím si, že väčšina nevesta je tak nevidela. No a potom vlastne, ak som hovoril, prišli tie zrkadlovky, to bol jeden taký zlom. A čo som vtedy začal sledovať, myslím si, meno nebudem hovoriť, ale bol to podľa mňa prvý kameraman na Slovensku, ktorý, ktorý veľmi podľa mňa ovplyvnil túto scénu. Možno, že viete, o kom hovorím. A ja stále si myslím, že patrí určite medzi tých najlepších, ktorí tu ešte stále na Slovensku sú po tej dobe. A myslím si, že on bol ten, ktorý priniesol takúto tú, takú tú revolúciu alebo proste to iné, ako sa to dá robiť na tú dobu. Ano? Takže človek sledoval čo niečo odkúkal tým, že už aj ten internet, sme uh, mali doma rýchlejší a, a, a už, už to nejako si začalo fungovať aj cez webové stránky, tak človek mal prístup aj, aj k prácam iných ľudí, takže vedel nabrať inšpiráciu. Možno nejakú inšpiráciu, pretože si mal možnosť uh, vidieť už nejakú inú prácu, nielen tých ľudí, ktorí si mal, ktorých si poznal, ktorí boli nablízku, hej, takže... hej ale teda už mohol vidieť aj tie práce, ktoré, ktoré sú teda aj do zahraničia a tým pádom možno prišiel aj na nejaké to novšie veci. Čiže ty si, vlastne ty si zažil aj to, čo tu my vždy hovoríme, vieš, že proste aj tie naše rodiny niečo utrpia tým, že my sme stále preč, tak ty si bol to dieťa. To dieťa, ktoré v sobotu ráno stalo a vedelo, že táto nebude doma. Táto nebude. Čo Nie, si ja som na to zvyknutý. si pomyslel, čo pomyslel? Ja Bohu, idem k počítaču. Presne, bol. vieš vtedy ani to nebolo tá chvála Bohu, lebo ešte v tej mojej dobe ani tak počítače veľmi neboli. Keď ja som bol malý chlapec, tak ja som s bratom vybehol ráno von. Väčšinou máme som zakričal pod okno, hoď mi jesť, hodila chleba vodu a proste ja som do večera vonku. Takže ako tedy nebolo to, čo dneska naši deti, tablety, mobily a počítače a pomaly bez toho nevedia existovať. A von. Hej, a vypadne mňa netrvalo práve, mňa trvalo zahnať domov. Mm. Hej, takže to, to bol ten opačný, opačný, problém. Takže ja myslím si, že to v tej dobe bolo úplne bežné, že, že takto to fungovalo. Takže áno, ja som bol na to zvyknutý. Najmä sa s mami spýtali vlastne, že otec má zajtra sa doma, je super, hej. A bolo, takže bolo to, bolo to asi takto, ale nie preto, že by sme nechceli, ale tak proste, no. No a keď si teda potom začal sám, a prečo si ostal aj pri tom istom pri svadbách? A pričom, kam, ja neviem, kam? Sa, sa dá, isť, ja neviem, prečo si nešiel Slimáky fotí. Ja Takže slimáky neplatia. Slimáky neplatia, to je jasné. Nie ako mňa, mňa to potom tak celkovo ma to oslovilo. Začalo ma to baviť hlavne začalo ma to baviť. baví ma to ešte dodnes, keď niekedy to už možno tak nevyzerá. Už na konci sezóny, už keď človek si hovorí, oh, že že ešte, ešte, že už najradšej by to stačilo. Samozrejme, vždy ten človek, keď začína tú sezónu, vtedy je taký nábudený, je plný energie, má veľa myšlienok a ako ich pretaví vlastne do tej svojej práce. A potom to tak pomalečky, myslím si, ukáže sa tak ubúda, hej, čím je toho viac, alebo čím vlastne tá sezóna ide ďalej. Takže zostal som v podstate pri tých svadbách a a aj zatiaľ zostanem, pokiaľ teda ľudia budú chcieť, aby som tú prácu robil a budú si ma teda volať na ich svadby, tak to robiť budem tak. A podľa teba v čom si ty taký taký, tiež sa to rád pýtam, ale je to si myslím dobrá otázka, taký špecifický, taký čom si iný, ako možno niekto, aj keď je pravda, sme sa už bavili aj v iných podcastoch o tom, že každý má ten svoj rukopis, hej, každý má tú, tú svoju robotu. V čom je tvoja robota? Ťažko, ťažko mne, mňa sa pýtať, čo je tá moja robota. Inakšia, alebo teda iná, lebo dneska je tých kameramanov veľa. To je ako u vás. Dižokeov, takisto fotografov. Dneska každý skupí kúpi foťák. Už toto bolo omielané za pár sto euro. Ide na to, začne uznám ich zadarmo, potom začne, ide ďalej k ďalším známym potom ide za toľko to euro, tam toľko euro. Druhá vec, ako to bude vyzerať. Hej? takže ak sa niekto na to cíti, alebo teda si myslí, že to bude vedieť robiť, alebo teda už vie, že už to vie robiť, tak ide do toho. Možno niekto príde na to po pol roku, že asi tá ďalto cesta nevedie, alebo teda možno po roku, alebo neviem, a už to robiť viac nebude. Aj také bolo. A nie len pri kamerovaní, bolo to aj pri DJovaní, aj pri ostatných veciach. Takže je toho veľa a je to tak, že dneska už aj tí mladí chalani si myslím, že tú robotu majú naozaj dobrú. Čiže ten, kto vie, sa podľa mňa vie uchytiť v tomto. Hej? Či už je to fotenie, alebo možno aj to DJovanie, neviem. A to, to isté platí aj pri, pri videách. Čiže vedia sa veľa mladých chalanov, čo aj sledujem, dokonca aj poznám. Tak si myslím, že to robia veľmi dobre. Takže ťažko ťažko by som to ja nejako vedel posúdiť, v čom je to aký rukopis. V šťastí si myslím aj to, že už nejakú tú dlhšiu dobu som v hre, ako keby som to povedal, alebo teda na scéne, že už som aj teda niekde bol. Často sa mi stalo, že chodím do tých rodín, že tam už robím aj druhú, tretiu, štvrtú svadbu dokonca. Takže ja si myslím, že hlavne sú to, sú to referencie, referencie, no a potom si myslím, tiež vo veľkej miere je aj naša asociácia, kde mne sa podarí každý rok cez, cez referencie kolegov sa teda dostať na, na sladovčanov. A naopak, áno, zase ty, ty že... Áno, takže, obsadený, takže musím, tak... áno, presne tak. Takže keď ja som obsadený, prvé čo robím ponúknem teda kolegov, opýtam sa samozrejme, že či teda máme okrem videa všetko a snažím sa, sa zistiť a posúvam to ďalej do skupiny, pretože viem, že keď to dám do skupiny a niekoho, niekoho si vyberú, tak to skončí v dobrých rukách, takže to isto platí naopak. Takže mne sa, mne sa asociácia o, určite osvedčila. Hej. A čo by si ty poradil, a nevestám, ženichom alebo snubencom, keď vyberajú dodávateľa a, a kameramana, a na čo by si mali dávať pozor? Ako zistia, že kto je dobrý, kto nie je dobrý, cenou to asi nebude, či bude, či, mm. či je dobré sa vy si vypýtať, aké mm. máte nádobičko. A ako zistí, že kto je, je dobrý? Tak keby som si to ja mal vyberať, teda nejakého dodávateľa na svadbu, či fotografa alebo kameramana, ťažko je, ťažšie je to s DJom, lebo myslím si, že DJ sa ťažšie prezentuje na internete tým, že človek ťažko niečo zbadá, teda musí aspoň niekde byť, aby teda počul, čo robí. No ja by som to, čo robím aj ja, ponúkol, proste chcel by som vidieť celú prácu. Hej? Pre mňa je podstata to, čo dostanem vo finále ako ako celý balík alebo ten celý, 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 produkt. Čiže pri nás ako fotografov a kameramanoch, áno, my sa, ja sa viem prezentovať možno nejakým klipom, túto ľubo sa viem prezentovať nejakým výberom portrétov, fotenia napríklad, áno. Ale zase druhá vec je, na čom by mi najviac záležalo, lebo keby mi záležalo na tom klipe, tak je mi jedno. A keby mi na dlhé video, hlavne, že sa mám čím ukázať na Facebooku alebo na nejaké iné sociálne sieti a je mi to jedno. Ale pokiaľ mi záleží aj na tom, ak chcem teda to dlhé video alebo, alebo vidieť celú tú prácu, tak samozrejme si to vypýtať a pozrieť. To, že aké nádobíčko kto používa, je myslím si v tomto prípade nie až tak podstatné. Áno, pretože nie vždy si myslím záleží od toho, ako ten výsledok vyzerá. Takže pre niekoho môže mať oveľa vyššiu cenu to, čo na tom videu je zachytené, ako to technicky skôr ako to technicky vyzerá. No? Čiže tam je tých vecí podľa mňa viac, hej. Čiže na čo mi budú nejaké super farebné, ostré zábery, keď tam nie je emócia, nie, nie je tam to, čo ja chcem vidieť, ano, to by, hej. To by som aj ja doplnil, že teraz už by som hľadal, či už v portfóliu toho fotografa, alebo aj prípadne by som si vypýtal viac, že nech pošle celú svadbu, ale že hľadal by som také, také bežné Bežné fotky s emóciou, lebo jasné, že mnohí z nás, a ja to robím, že sa kvázi tak predbiehame, alebo chceme vytvoriť nejakú fotku, ktorá je zaujímavá proste na Facebook, na Instagram a tak. A urobíš na svadbe niečo, čo v podstate vôbec nie je svadobné. Alebo tak, že robíš proste nejaké siluety a ano. tieto veci, ktoré sú pekné. Je nejaká šanca, že skončia u nich na stene doma, ale možno je to jedna zo sto tak. takých fotiek a proste robíme rôzne také extrémy a pritom potom si ku mne príde nevesta dať vyvolať fotky a jednoducho je tam objatie s babkou alebo niečo také. Takže aby sme to skrátili, kvôli silu je tam si nikto asi nevyberie. Alebo keď áno, tak je to mizivé percento. Presne ako Luboš povedal. Takže sú tam iné veci, ktoré sú podstatné pri tomto. Preto hovorím, by som si to asi pozrel celé, ale teraz záleží od toho, čo ten človek od toho čaká, čo požaduje. Ja si myslím, že ten kameraman, ak sa prezentuje tým, čím sa prezentuje napríklad na internete alebo teda tým klipom, sa snaží to vybalansovať alebo teda urobiť to tak, aby to bolo čo najpútavejšie, aby to bolo pre toho aj toho potenciálneho zákazníka alebo tú nevestu niečím pútavé. Mhm. Čiže musí to byť niečo, čo keď si pozriem tak sánka dole, alebo proste ma to chytí, že sa mi to páčilo. Hej. Kedy si, tých, keď si začínal teda tých nejakých 14 rokov dozadu, alebo aj teda tvoj tak, 14. O, ocov, keď, je, keď, točil, boli vtedy v móde videá také, a ja mám sám také zo Vtedy boli v móde také videá, ako dnes, keď sa bavíme a smejeme sa na tých rôznych ruských klipoch, kde... Ale tak v tej dobe to bolo asi moderné, alebo proste takým smerom to nejakým išlo, že čím viac efektov si v tom videu mal, rôznych prelínačiek a srdiečka a hviezdičky a tortičky. Áno, tak to bolo krajšie. Takže vtedy to tak nejako bolo. A dlhé Aj, boli. Dlhé. Vtedy áno, vtedy 5 hodinové video bola úplná normálka. Vlastne čím viac si doniesol domov tak tým to bolo lepšie, lebo si za to zinkasoval viac peniazy. <rý> Hej. To ešte bolo... Tak Sá, áno, vtedy, vtedy sme to nejako tak riešili, že vlastne bolo to na hodiny. Áno, čiže ja neviem, poviem príklad, hodina bola 3000 korún v tej dobe, tak oni povedali, že chcú 4 hodinové video, tak si natočil si 4 hodiny, si to spracoval, vynásobil, jednoduchá kalkulačka, toľko to peniazy za to bolo. Hej? Čiže... A ak sa tam nič nedialo, tak si mal... To bola, ďalšia vec, to, to bola ďalšia vec, že čo tam budeš toľko robiť. Ale zase... Vtedy boli svadby, kde bežne, ja som zažil také svadby, bolo bežne 250 ľudí. Dokonca som mal takú svadbu, ktorá bola na dvoch miestach po 250 ľudí. Čiže bola strana nevesty, strana ženicha a proste sa len pendlovalo z jednej dediny do druhej. Čiže vtedy to bolo úplne bežné, že som išiel na svadbu, kde bolo 200 ľudí plus. hej, Čo dnes je rarita. Áno, dneska neviem, koľko je štandard, 50, 60, 70. Už keď ideš na svadbu, kde je 100 ľudí, si povieš, že to je veľká svadba dneska. Nie? Takže Iné to bolo vtedy, iné je to dnes. Hej? Takže vtedy, vtedy taká svadba, že 50 ľudí, nepamätám sa. No. Takže začínali, no. sme, začínali sme 100, bežne 200. Som nebol z toho prekvapený, keď som išiel na takú svadbu. No, a takže, tým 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 tým, no? takže tam nebol problém nahrať 5 hodín, pretože vytáčka nevesty možno trvala 2 hodiny, alebo hodinu 40. Áno. <laughs> to odpadla. Hej. A obrad zomšol <laughs> bol ďalšiu hodinu a pol, takže, takže 3,5 hodiny som mal tam. Vodí ja... na gratulácie, keď mm. je toľko. No, a kedy? no a vtedy vlastne si držal takto kameru, takto si udržal a točil si proste všetko, všetko si točil, všetky si natočil, ešte všetky torty, ktoré boli položené na stole, si takto prešiel po všetkých úloch, hej, a to si tam všetko dal a proste každý sa z toho tešil. 15 rokov dozadu to ešte takto bolo? Tak, ale ja si myslím, Zhruba. že ešte niektorí to aj dneska tak robia, lebo však internet je svinia. A keď, a, si to, a keď si to tam dáš, tak ťa to prezradí a rôzni dobrí ľudia, keď to ešte nájdu, tak ti to ešte podhodia, že pozriš sa na to. Takže je to o tom, pre akú cieľovku si určený a aká cieľovka ťa chce. Samozrejme, keď také video, ktoré, o ktorom to teraz hovoríme, nebude spadať do tých, ktoré budú nejaké asi drahé. To znamená, je to tak, je nejaká cieľovka, ty tam si. Kedy prišiel ten trend tých kratších videí? Trend kratších videí je tu podľa mňa tiež, podľa mňa, teda podľa mňa je tu určite dlho, pretože som hovoril od začiatku o tom kameramanovi, ktorý, ktorého som ja tak začal ako prvého sledovať z týchto slovenských a on už vtedy robil také krátke videá, sa mi zdá, čiže u ňoho, u ňoho, to je minimálne tiež tých 10 rokov dozadu, on to už robil takto, takže v tom bol on nadčasový, myslím si už vtedy, že to takto robil a bolo to. Ale nejaké tie klipy sa robili vlastne aj predtým, že ano. aj z toho hodinového videa sa spravil ano, klip, len ano, ho nebolo kde dať. Nebolo ho kde dať. Takže to nikoho Berme to tak, že tí ľudia nezaludia. dodnes majú tie klipy, hej, z tých 4 hodinových videí, určite na nejakého južaráža a iné pesničky, ale majú ho niekde ešte asi na kazete. No, alebo, úplne na konci. Alebo, ale na konci, alebo už dokonca nejakých DVDčkách. Hej, to sa požičovala kazeta. Išli na návštevu, no, povičali kazetu. Hej, tak doma. spravilo sa p 6 <coughs> kopií. A... <coughs> Ale zase, podľa mňa, kazeta je jedno z najlepších médií, lebo na ti všetko vydrží aj 30-40 rokov, podľa mňa, kdežto nejaké dvd podľa mňa po roku podohne musí fungovať. S tým mám ja skúsenosť. Dneska, keď prinesú 30-ročné kazety, tak není ich problém zdigitalizovať. Hm. Jej, lebo aj keď to nejako vyzrali, je to tam... trend je taký asi, že každému podľa mňa záleží na tom krátkom videu. To znamená prezentácia na Facebooku, kamaráti, rodina, známi, Instagram a toto všetko dneska letí. A potom k tomu nejaké video. Ja sa snažím teraz tie videá robiť niekde okolo 50 minút do hodiny. čiže to je taký, taký podľa mňa ten, tá ideálna, ideálna dĺžka, keď či to pustíš a fakt ti to tak prejde, že super, že oh, oh, nepozerám na to ako mumia, že chodíš ďalej a kedy to skončí. Ako... Lebo dneska si zober to, že by si chcel pozerať 5-hodinovú svadbu. Čo by to bolo? Vieš, ako, rýchlo, kedy si rýchlo. to bola bežná vec, že pozerali sme jedna babka, druhá babka tance, 3-4 minúty 5, četa striko z tej strany. Dnes by som to asi nedal. Hej? Ale keď si tam dáš to video, tá hodinka ti podľa mňa prejde tak akurát. Akože... A máš chuť to pozrieť zase ešte niekedy. A ešte raz a ešte raz. A nemáš z toho fóbiu. Že... Takže v tej hodine celý svadobný deň, všetky... Áno, v podstate proste... áno. Je to podľa tých požiadaviek, aké vlastne majú tí, tí mladí alebo teda tá nevesta. Ich. Čiže bude to teda od tých príprav, ak si to vyžadujú. Áno, to, čiže ja prídem niekedy ráno. Ideálny čas je tak od 9.00, nie moc skôr, lebo prišli sme už na to. Za tie, za, ten, za tie roky, že ráno o 6 a 8:00 chodiť neveste asi, asi nie, pretože jednak je to skoro a prídeme na to všetci a nakoniec, že to bolo zbytočné. Takže nám manažovať si ten deň tak, aby sme sa všetci vyspali a proste na tú svadbu istým spôsobom sa aj tešili, aj keď viem, že idem pracovať, ale tak tam sa snažiť to nejako tak dohodnúť, že netrvá byť od začiatku, keď príde kaderníčka, že Luboš? Tak, Takže, áno, tak keď príde, keď príde tak, tak príde. kučeravým vyrovnáva no, vlasy, rovnovlasím. skučeravým vyrovnáva vlasy. Tak, a, tak tiež je asi zbytočné hodinu, hodinu sa na to pozerať. Takže ideálne je to tak niekedy pred koncom a myslím si, že to nie je taká podstatná časť. Takže áno, ide to od nejakých tých príprav, nejaké to obliekanie, či nevesty, alebo o tom ženicha. No a potom, ak je nejaká odobierka, tak sa nahrá odobierka predtým ešte, ak sa napríklad ten deň fotia alebo točia tieto svadobné portréty, tak treba na to myslieť. Takže tam samozrejme, už ja keď som na tej svadbe od rána, takže absolútne všetko neexistuje, aby som teraz odišiel a prídem vtedy a vtedy. Proste som tam pre nich. Áno, v ten deň už keď som tam, som s nimi do, neviem, do jednej, tak som tam ten deň a proste som tam preto, lebo som tam pre nich a natočím to, čo je treba. Áno. Takže nejaké to fotenie, i keď aj to fotenie je už také dnes, že... Osobne mám skúsenosť takú, že je si myslím fotiť asi v iný deň. To by možno dáte vy za pravdu. No, rozoberali sme to veľakrát práve, že není šťastné riešenie sa ísť fotiť cez svadobný deň, kedy je stres, kedy ešte je ešte všetko neviem aké ideálne po tej svadbe, keď sú ešte šaty k dispozícii. Ideálne, no, dneska aj majú... väčšina nevie, no. si tie šaty dokonca kúpi, že sú to ich šaty, takže tak. duplom ten problém nie je. A... je úplne iná emočné rozpoloženie áno. ako je cez ten svadobný deň tak, tak. A a... tiež si myslím že toto je jeden z tých hlavných dôvodov ktorý si teraz povedal to je emočné rozpoloženie pretože uh, viem si predstaviť čo tej neveste v ten deň od rána beží hlavou Šrotuješ, Jasné. No to, to. a toto musí a toto a toto musím <coughs> stihnúť a tamto, a všetko možné takže tiež si myslím že na ten ďalší deň alebo proste ten deň keď sa ide fotiť po svadbe je, to, je ten človek inak nastavený Áno, ty už vieš, ako tá to dopadla, že to bolo fajn a že už teraz nemusím sa nad ničím stresovať, že mám ten čas, mm -hmm. môžem sa uvoľniť. A vyzerá to podľa mňa ináč. No a v ten deň, keď teda ideme fotiť, väčšinou to ani tak nevíde, ako si tá nevedca predstavuje, pretože ona si vyhradí na to nejaký čas. Väčšinou to tak nevychádza, pretože 99,9% <laughs> sa mešká tak, tak, tak. Takže vždy niečo do toho vojde, vždy sa to niekde natiahne. To vždy, sa, a vždy sa to zoberie z fotenia. A vždy sa to dobre fotenie, alebo... Však... Nikdy to nezoberú farárovi. jemu vždy nechajú tú jeho hodinu. Áno, to sa ale aj mne z mojej úkroja, hoci kedy. Tak, tak. Takže ani mne sa Kata ešte stroja. nestalo, že by farárovi ubrali. To je pravda. Takže áno, kompenzuje sa to potom na fotografovi. A je to so stresom asi podľa mňa v tom prípade. No a... Ostatok je v podstate celý ostatný priebeh. Však tam sa v podstate mladom manželia už to, čo je všetko naplánované, ako už beží, keď to aj niekto koordinuje, tak už to beží. Áno. A v podstate tam ty tiež ano. robíš s nimi nejakú prípravu pred tým, že na čo treba tam možno dávať pozor, alebo ty splíješ Vo všeobecnosti sa snažím splývať. Splývať a zaznamenávať. Áno, snažím sa splývať a istým spôsobom aj vplývať na to, čo sa tam deje, ale z z toho splývania, áno. A pretože nie je určite dobré, aby som každému stal pred chychtom s tým foťákom a proste tam na ňom pozeral a nie každému to musí robiť dobré. Takže určite je dobré, keď ti povedia potom, ja neviem, že, ja neviem, že ty si tam bol a že super, že my sa toho báli a že ako to super prešlo, že hej, toto je, toto je to, čo ako to treba podľa mňa robiť, že nezavadať tým ľuďom, nerobiť im zbytočné stresy. Takže snažím sa splývať. Áno. A čo sa týka toho, čo si hovorí, áno, vplývať, pretože predtým ako na tú sadbu idem, snažím sa teda dohodnúť s tými mladými, ako si to asi predstavujú, čo by tam chceli, čo by tam nechceli, čo tam asi bude. Uh -huh. Hej, čiže tá príprava tam nejaká je. Aj keď sa to nepodarí väčšinou osobne, tak tých pár telefonátov... Preto toho treba. No, no. no a ke ešte, ešte sme nedokončili tie trendy, že ako to vidíš? No, takže že sa to bude, takže, takže trendy sú, aj. trendy sú, áno, teraz sme hovorili, trendy sú, sú klipy, sú trendy sú krátke videá. Všetko, čo môže ísť na Insta, na, na aj, sociálne áno. siete v podstate. Áno, trendy sú hlavne v tom, ak v tom videu ukážeš niečo, čo nie je úplne bežné. Mohol by som povedať, čo je tak najzaujímavejšie, ja ale nebudem. Takže my asi vieme, že to, keď natočíš, tak proste získa si tým pozornosť určite a budeš niečím iný. Tak... Ke niečo ako, kedy si proste prišli dróny, tak všetci a mali dróny. drón. Dneska drón, myslím si, nie je to o dróne. Stále ja, ale hovorím, určite... že o dróne to nie je, Veľa nevieš si, te... a máte drón? A mám, a čo? Hej, ako to sú veci, ktoré si myslím dneska sú úplne bežné, sú úplne obyčajné, takže dron nerobí to svadobné video. Dobre, a čo by si chcel také možno poradiť, odkázať z tejto pozície? Z toho, chcel mneka? by som poradiť a odkázať teda nastavujúcim nevestám hlavne, pretože verím tomu, že hlavne tie nevesty držia tie opraty na to, svadbou a teda celým tým plánovaním, aby preto svadbou sa teda porozprávali s ľuďmi ako fotograf, ako kameraman, ako dizhjokej, ako starejší. A nejako to snažili sa dať dohromady, proste to nejako sklbiť, vymyslieť, ako by to bolo najlepšie. Nie zavolať a povedať, no tak starejší povedal, že tu a tu, vtedy a vtedy tu budete, toto, toto natočíte. No takéto veci um, nemám rád keď mi niekto, koho napríklad aj nepoznám, som s tým v živote nebol, nejaký starejší a teraz on vlastne nadiktuje celý harmonogram svadby, ako má vyzerať, ešte kde mám stáť a z akého uhla to mám pomaličky brať, tak toto nie je. Takže nechá tu nevestu, nech si nechá poradiť. Hej. Teda má na to si myslím pred svadbou dosť času. Čiže my z vlastných skúsenosti vieme tomu človeku si myslím pomôcť a dať rady asi nad zlato v tomto prípade. Takže jednoznačne nechať si poradiť. Ja som si hneď spomenul na starejšieho, ktorý pomaly 30 rokov to robí stále takisto rovnako a on má proste svoj kód a do ktorého keď veci zapadajú, tak a musí to byť presne tam. Tu mi patrí kameraman, tak tam áno, bude kameraman. A keď tam není kameraman, tak je celé zlo. Kameraman je ja, zlý. No, som toto nažil mal. nedávno. A že poď, že ideme toto točiť. Ahoj. Prečo by som mal, hej? Jako kde sme, že vyniesol polievku, potom ide s klobáskou, básnička ku klobáske, básnička k húrke, básnička tomuto, poď nahraj to, sem sa postav. Takže oni sú na to zvyknutí. A to sú väčšinou tí starejší, ktorí si povedali, ktorí to robia 30 rokov. Hej? Takže... Zabudli. Takže v súčte sú jeho básničky 40 minút z Martinovho 50 minútového videa. Áno. Takže, takže, to tam takže proste... máš to proste prebásničkované. A... a našťastie tento trend aj z mojej vlastnej skúsenosti už vymýza, že... <laughs> a nie úplne. nie úplne. Ty prídeš na svadbu na super krásnom mieste, všetko je krásne vyzobené, všetko je nádherné, všetko je tip top, čo sa týka dodávateľov, a zrazu je to také isté. Príde starší ktorý to robí 30 rokov a bim, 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 ide si svoje ako z 93. Takže, takže ono to tak je. Naozaj. A tí ľudia, a tí ľudia to proste žerú. Mal som staršieho, ktorého som si povedal, že tohto ja už nechcem stretnúť, že to vôbec nie je dobré. A o chvíľu prišla proste, neviem, na mamina, máte všetko, bla, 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 keď sa a hovorí, ja aj ten starejší, toho sme mali aj pred dvomi rokmi na synovej svadbe, taký je úžasný a ja vám pozerám. A my sme mali tohto starejšieho hovorí svadbu na namina na svojej svadbe. Oh. Oh. Takže? Tak to už je. Ale zase. Sú dve možnosti. Po Všetko je pohode, len Rhapsody je tiež starý song a stále ho počúvame ten istý. Hej, a stále hej. je úžasný. Hej, tak možno takéto hviezdy stále ešte no. žijú. No a ja som počul, že ty si už aj utekal z nejakej svadby, keďže ty to robíš dlho, tak som z jednej svadby, kamera takto pod pazuchou a futáž, najrychlejší, aký som vedel. Áno, to je krásna príhoda ešte z čias mojich začiatkov, keď som bol na jednej svadbe, kde, kde teda nevesta bola Rómka a ženich teda nebol Róm už od začiatku na tej svadbe tam nejaké nezhody boli, lebo im sa to nepáčilo tej druhej strane ako od ženicha, že vlastne on si asi berie tú, tú, nevestu a im asi vadilo, že bola Romka, neviem. Asi mali nejaké predsudky. A vlastne vyostrilo sa to tak, že, že večer tam nabehli ďalší na tú svadbu, ktorí na tej svadbe neboli, takže asi neboli pozvaní alebo proste niečo sa tam stalo. No a strhla sa tam taká mela, že lietali tam už aj, aj stoličky pomaly a peste a tak som dobral kameru a odišiel som. Proste vtedy som uznal závodné, že treba asi odísť, ale potom som sa vrátil, čo je pravda. A dotočil zbytky. A dotočil som, <laughs> nehovorím, že zbytky, ale dotočil som to. Ono sa to tak potom utriaslo, tam utichlo to celé. A... To ale... mali ako taký folklór. Bol to folklór, áno, to, to, fakt naozaj, to bol v prvýkrát v živote, keď som takéto niečo ešte nevidel teda na svadbe, lebo no, vtedy, som už potom videl všetko, takže dneska ma už málo čo len tak rozhodí, áno. Takže videl som, no, mohli by sme na tom rozprávať, čo všetko som videl za tie roky, ale videl som. I keď musím povedať, že v poslednej dobe je to dobré. Hej, ano, že to bolo to nešiel. kedysi, kedysi to bolo horšie, ale teraz je to už fajn. Ty nevieš zasiahnuť do nejakých medziludských vzťahov, ktoré sú napríklad nejakej rodine, kde niekto niekoho nemusí a predsa ho tam zavolali a proste tam sa niečo stane. To sú ale zase tie objektívne veci, ktoré neovplyvníš. Ale beriem zase to, že z mojej strany, alebo teraz na, z našej strany, a sa nemôže stať napríklad, že ja neviem, sa opijem na sadbe. Áno, že proste zaviním to ja, že teraz sa niečo stane. Hej, ok, stane sa niekomu, že, že mu vypovie technika, ale tak to je tiež o tom, ako to viem ja doriešiť. Čiže určite nejaká záloha musí byť. Hej, čiže to tí ľudia nemôžu postrenúť, že sa niečo stalo. Ty musíš fungovať tak, že ideš a ideš. Pozrel som si všetky podcasty, a rád som si ich pozrel, boli super. Ja by som len chcel možno povedať pre tie budúce nevesty, že um, ako sme už teda spomenuli, že je fajn si nechať poradiť mm -hmm. a možno, že je fajn si si vybrať proste dodávateľov, ktorí sa už aj nejako si tak poznajú. Áno, teraz nemusím naražať na to, že my sme v nejakej asociácii, keď, i keď myslel som to tak. Ale ja som rád, keď prídem na nejakú svadbu a viem, že, á, že to fotí dneska Roli, alebo fotí dneska Lubož, alebo DJ bude dneska Peťo, že už sám sa na to tak dobre nastavím, alebo proste, že sa na to teším, že tam prídem, že s týmito ľuďmi sa stretnem, viem, čo môžem očakávať, viem, čo môžem od nich chcieť, že prosím ťa, Pečo, urob toto, násilie mi takúto farbu, takisto Luboš vie, že kam môže chodiť, kam nemôže, kam ja Lubošovi môžem prejsť do toho. Takže toto mám rád, keď stretávam ľudí, s ktorými nerobím prvýkrát ja nehovorím, že to musí byť zlé s tým človekom. Jasne. Ale rád sa stretnem už s niekým, s kým... Uh, viem, ako sa mi pracuje a hlavne viem, čo si, tá, alebo mám si s ním čo povedať aj za tým stolom, teda mimo, mimo tej práce. Takže ja som veľmi rád, keď stretávam ľudí, ktorí sú vlastne asociácie, lebo však tam sa medzi sebou poznáme a ktorí sa z toho tak teším. Že... No vieš, že, že všetko bude hrať, áno, bude ľud, bude pohoda. Áno. to je niečo, čo som aj ja chcel tak uh, spomenúť, a to tak mi to zapasovalo, že vlastne to je o takej tvojej pohode, lebo nie je to kopanie jamy. Proste áno, jamu áno. rovnako vykopeš, keď si nešťastný a rovnako keď si, keď si spokojný. Tak celé to správanie sa aj komunikácia musí byť taká, že všetci sme na nejakej jednej vlne a vieme, že robíme takú poviem kreatívnu to, robotu. Poviem to inakšie. Keď sa nemusíš trápiť blbostiami, tak potom máš čas robiť tie kreatívne veci na podstatne vyššej a lepšej úrovni a máš čas sa venovať nadštandardnejším veciam, ako keď musíš dohadovať, ja som to tiež raz videl, ako kameraman alebo z na seba ganili, keď si liezli do záberu. No, a no, to väčšinou začne len pozrieť mm. na toho druhého. On o, je, o, že... O, a... Teraz on do... <laughs> príde svetlo, príde farba luxusu, ktorej my hovoríme, to je tá fialová. Fialová, Aj. ružová. A ja som proste z toho hotový, však čo máš iné robiť? Ako, Co, on, si to... vie, on, si to ešte vie, on si to možno tým bleskom nejako si upraviť, ale čo mám robiť ja? No. A... a potom my z toho lezú rôzne mimoni doma. Tu, ide práve o to, o to svietenie, že v čom je rozdielne také a také svietenie. Keď je, je dobre nasvietená scéna, to je napríklad, ja stretneme sa na svadbe, a ja pripravíme si scénu, ktorú ideme robiť. Povie si, takto chceš, takéto, ja mám nasvietenú celú sálu, ja nemám len zadu svetla, blíkačky a proste ja svietim fronty, urobím intenzitu, namiešam to, čo ono, aby sa niečo takéto nestalo. Ty, že prídeš do sály, kde niekto nechá svietiť permanentne áno. celý čas to, to nie, a do to nie, to toho nie. maximálne zapne Á, nejaké. Áno, áno, áno. V tomto by som chcel pozdraviť Janka Koritára, on už vie, ja mu poviem, že biela, proste on to na svete na bielo a je to super. A vtedy, keď potrebujeme, jasné, že musí svietiť celú svadbu bielo, ale človek, keď si ide točiť, ide niečo robiť, tak Janko zapne bielu a proste je to super. Takže, Janko, čau. Ľubíme, máme radi. <laughs> <laughs> Takže týmto by som chcel poďakovať Martinovi Molnárovi za účast v našich podcastoch. Ľúčime sa s vami. Za mňa Peter Debnár, Ľuboš Borík a ešte raz Čalte. Mar Martin Molnár. Čalte.